Bol to jeden z najvážnejších prípadov porušovania volebného moratória. Presne pred 2 rokmi vrcholili na Slovensku komunálne voľby. Do hanobenia kandidáta na primátora v Liptovskom Mikuláši bol zaplatený aj človek z kancelárie mesta. 2 roky prešli a vôbec nič sa nezmenilo. Falošná napodobnení na časopisu primátorského kandidáta Alexandra Slavkovského sa objavila v schránkach na 2 najväčších sídliskách v meste. Slavkovský sám seba v článkoch ostro kritizoval. Rodinkárstvo musí byť. Provízia sa nezvýšila. Z podielu som mohol zaplatiť dlhy, ktoré som spôsobil. Plné vrece pamfletov nakoniec objavili na zadnom sedadle tohto auta. Pikantériou je fakt, že ho používal referent z kancelárie mesta. Ja som to auto včera odparkoval o 4:00 tam a tak. Čiže máte podozrenie, že sa vám niekto vlúpal do auta? Po voľbách, dobre. V lani uplynul rok, zisťovali sme, čo je vo veci nové. V súčasnej dobe naďalej prebieha skrátené vyšetrovanie a sú vykonávané ďalšie potrebné úkony za účelom objasnenia skutku. Vzhľadom tomu, že stále prebieha vyšetrovanie, takže neviem sa k tejto veci ešte vyjadrovať. Počkali sme teda ešte 1 rok, dnes je stav takýto. Vyšetrovateľ trestné stíhanie prerušil, nakoľko sa nepodarili zistiť skutočnosti oprávňujúce vykonať trestné stíhanie proti určitej osobe. Som z toho smutný, že kauza, ktorá sa zdala jasná, sa smeruje do zabudnutia. Ale viete čo, nechcem sa k tomu vyjadrovať. Bolo to ukončené, takže... Kto má falošné pamflety na svedomí, sa už asi nedozvieme. Nevyriešený prípad slúži ako odstrašujúci signál. Pred voľbami na Slovensku si každý môže robiť, čo chce. Z Liptovského Mikuláša, Ľubo Fronko, televízia Markíza.